toca la clave. Suena el bongo, hazme un tumbao que el ritmo lo pongo yo. Vamos a tocar soneros, toquemos de corazón. Y en este bonito día vamos a hacer un rumbo. Y si del alma brota letra, armonía y sazón, son estos los ingredientes para componer un son. Oye, ya que la fiesta está buena, se juntaron los soneros, vamos a tocar un son que lo escuche el mundo entero, que no me falle la clave, mientras que rompa un tumbao y el bongón que se destaque, que no me quedo callado. Toca la clave, suena el bongo, hazme un tumbao, que lo demás lo pongo yo. Vaya trompeta. Sám seba nájsť, to je to umenie žiť. Vieš, že nechcem mať to, čo chcú mať všetci snoby. Stačí malý skrat, ten aj z mála zázrak robí vždy. Sám seba nájsť, to je to umenie žiť. Dívať sa priamo do očí zlým aj dobrým. Máme týždeň pred derby, Puerto Rico dnes išiel poslednú rýchlu robotu, ako ste spokojní s ním? Tak išiel úplne štandardne, nešiel úplne naplno, išiel 2.12, štandardne to robil aj Kilward. Jockey ho chválil, že to bolo veľmi dobré, išiel lepšie jak Taradžem nebehal, takže Jockey je spokojný, som spokojný, ešte som nevidel hodinky, lebo na hodinkách ja proste do tých rýchlych práv dávam hodinky, takže uvidíme. Ale spokojnosť. Aké bolo to posledné obdobie pred derby, čo ste ešte zlepšovali? Hovorí sa o tom, že teoreticky by nemusel mať až tak veľa tých vytrvaleckých vloh, tento kôň, popracovali ste aj na vytrvalosti? Viete čo, ani nie, pretože testovali sme aj róňu, tie kone štandardne majú napracovanú nejakú zimu a jednoducho snažili sme ho predĺžiť len tým, že chodil trošku dlhšie práce, zvládol 2 km a tie delené práce 2x1200 a ukázal, že je tu kôň, ktorý v dostihu sa vie flákať vzadu a proste potom tú poslednú 400-600 vie veľmi dobre zbehnúť. Takže myslím si, že ak to dá, ten priebeh dostihu bude pre ňo vyhovujúci, že vlastne bude sa môcť vzadu niekde flákať, že to neodvodí, ak to bolo treba v tých žrebcoch, že sa dostal na špicu a už jockey nevedel si nič urobiť, nechal ho tam, tak to nedal, ale pôvodne sme si mysleli, že to koň domýle aj povodovo, ale videli sme, že kopec koní vyhralo derby a neboli to vyslovene vytrvalci. Derby vnímam ako dostih, ktorému potrebujete veľmi veľa šťastia. A ak to bude, to derby na Slovensku vyzerá teraz, že je veľmi vyrovnané, tam môže vyhrať v podstate hocikdo. Takže ak nám vyjde priebeh dostihu, bude dobrá pôda a budeme mať trošku šťastia, určite bude patriť na tabulu. Vy ste v minulosti pripravovali veľmi úspešného Kilwarda, dajú sa tieto dva kone napríklad porovnať? Dajú sa porovnať, ale každý je úplne iný. Určite môj osobný názor je, že Puerto Rico sa nedosahuje triedy Kilwarda. Kilward bol proste srdcový kôň, ktorý utekal, keby mal 3 nohy, tak on by si asi tu utekal by aj o 3. Tento nie, tento je proste ešte stále veľké decko. Je to proste puberťák, drzý, trochu arogantný, nedá si nechať zobrať krv, nedá si nič, proste s ním každá práca komplikovaná, všetko robí iba to, čo on chce, závodí, kedy on chce, nedá sa s ním vôbec, na silu sa s ním nedá vôbec nič robiť, jednoducho všetko po dobrom a poprosiť ho a keď mu všetko sadne, potom je to vynikajúci kôň. Vybehol čas, myslím, že vo Veľkej Arnej, lepší než Kilward, dokonca myslím, že aj o niekoľko sekúnd. Takže tá kvalita tam určite je možno vyššia ako u Kilwarda, ale ten Kilward mal proste srdce. A tento zatiaľ srdce nepreukazuje také srdce toho bojovníka. Ten Kilward bol určite bojovnejší a proste aj som mal k nemu taký vzťah, že ten Kilward je, že ten mal väčšiu triedu.
Čaká vás posledný týždeň, väčšinou už pred tým derby sa toho veľa nenatrenuje, už tie koň majú skôr taký odpočinkovejší režim. Čo vás čaká? Hovorím, posledný týždeň už je len o udržovaní formy, kedy kone budú, ešte jedenkrát pôjde rýchlo, ale v stredu. A už sa bude len proste udržovať v nejakej forme, aby dobre žral, aby bol zdravý a tak. Posledná otázka k derby. S akým úmyslím budete spokojní ako tréner? Viete, všetci chceme vyhrať, je tam 12 koní a všetci chcú vyhrať. Samozrejme, umiestnenie na tabuli, bez toho, keby sme nemali byť na tabuli, tak tam ani moc nechceme ísť, že byť v pozícii outsidera, ale nemyslím si, že by sme boli v pozícii outsidera. Typovaný asi nebude do prvej trojky, ale samozrejme chceme, aby vyhral. Tak na úvod úsmevná príhoda k Fantastic Lacymu. Ako prišiel k svojmu menu? tak troška naozaj sranda, že jeho vyberal v nemeckom Baden-Badene pán Laco Kubišta, tak aj preto má také meno, že Fantastic Laci. A stajňová prezývka? Stajňová prezývka je Laci. Vyzerá teraz relatívne pohode, máme týždeň pred derby, tak ako ste strávili toto obdobie? Tak behal pred 2 týždňami v Bratislave taký prípravný dostih. Trošku nám to tam nevyšlo, mal vysoké štartové číslo, nabehal troška viacej metru, bol tretí, ale nelámeme nad tým absolútne palicu, pretože predtým mal takú troška dlhšiu prestávku. Veľmi dobrý dostih v nohách pred slovenským derby, tak si myslím, že by to malo byť naozaj dobré. Myslím si, že je tam veľká šanca. Pri tej konkurencii, čo tam zostala, tak si myslím, že máme veľkú šancu a môžeme bojovať o ten najvyšší honorár. Pri derby sa mnohokrát pochybuje o tom, či kone sú dostatočne vytrvalé, či zvládnu teda tých 2400 metrov. U tohto koňa by to nemal byť problém, zatiaľ vždy chodil záverom. Tak myslím si, že nie, že dištanc by nemala byť problém. No. Samozrejme, človek potrebuje, alebo jazdec potrebuje dobrého koňa do derby a to není všetko, potrebuje aj veľa šťastia, priebeh dostihu a všetko. Až nám bude troška šťastie prijať, mohlo nám prijať ešte viacej pri losovaní štartových čísel. Z 12 koní máme 10, ale bohužiaľ los bol taký a musíme bojovať aj z takého čísla. A spravíme všetko preto, aby spravil čo najlepší výsledok ten koň. Spomenuli ste, že dôležitý je teda priebeh dostihov. Vy ste nedávno jazdili aj české derby, o tom sa veľa pohovorilo, že to boli pomerne nepríjemné dostihy, že všelijaké skrumáže sa tam udiali. Ako je na tom tento kôň? Má nejaký problém s koncentráciou, keď sa niečo takéto udeje v dostihu, alebo mal by to zvládať? Tak není to úplne, že by to bol doslova že žrebec. Je to troška taká baba. Je to fajnový koň. Taký troška zvláštny koň. On aj keď prišiel k nám do tréningu, tak naozaj som tomu neveril, že sa s ňou vykluje taký koň. Lebo som ho jazdil aj jak dvojročného u pána doktora Olelu, ale oni tvrdili takisto, že veľmi neskorý koň. A je to pravda. Veľké decko. Aj dneska to je naozaj taký vymyselník. Nič v tréningu nebere vážne. Absolútne nebere nič vážne. On je schopný sa pásť aj v cvale. Ale zase je to na jednej stránke je to dobré, že má takú povahu u vytrvalca. Takže si myslím, že slušný koň a naozaj spravíme všetko preto, aby sme bojovali o tie najlepšie priečky. No. Dúfam, že sa nebude opakovať priebeh, jak ste spomínali, to české derby, že budeme viacej šťastia, lebo tam bylo strašne veľa skrumáží a drgáncov a bodíčkov a to by som sa naozaj chcel vyvarovať, pretože to nie je taký koň, že ten žrebec, že mu to nevadí, taký trošky babský koň to je. No. Pýtali sme sa to vedľa u pána Straniska stajní, opýtam sa to aj tu. Týždeň pred derby momentálne, aké máte plány s týmto koňom? Kedy bola posledná rýchla práca, čo bude robiť posledný týždeň? Tak on išiel dneska takú poslednú ťažšiu prácu, takže teraz tento týždeň už ho naozaj udržať, len aby bol v poriadku, zdravý a necháme ho trošku odpočinúť a uvidíme. Tu mirada seduce y excita, hay en tus ojos ternura infinita que hace mi cuerpo vibrar y no me puedo controlar.
y nuestro amor es prohibido, sabemos, pero es más fuerte el deseo que tenemos y esta atracción fatal no sé dónde podrá llegar. Y yo sigo esperando el momento y tú sigues haciendo el intento de no dejarte llevar por ese instinto animal. Pán Strnisko má plnú stajňu nádherných koní. Dnes sme videli vaše nádejné dvojročiaky. Predstavte nám tých dvoch žrebcov, ktorí sa nám najviac páčili. No, dvaja žrebci, polobrat Kilwarda, slávnejšieho, takže ten sa ukazuje veľmi dobre, ale proste netlačí sa na ne, majiteľ povedal, že nebudeme na nich tlačiť, že necháme ich, že keď nevybehnú tento rok, nič sa nedeje, sú relatívne ešte bruchatí. Aj Mukap, ktorý je po Akvan, pracovní jazdci, Zeno Šmída, Jožo čekal, Matusky tu bol, takže proste tvrdia, že sú to ozaj kone do vysokých kategórií, že to nie sú peťkové kone, proste podľa toho, jak cválajú, jak sa hýbu, sú to obidva dostihové, majú dostihové povahy, sú také srdcové, nikde sa neženú, nie sú to žiadni puléry. Proste uvidíme, keď na konci sezóny by stihli jeden dostih, robíme to asi tak, že október, november, ak budú na to trošičku mať, tak sa pôjdu zoznámiť s nejakou dostihovou atmosférou, ak na to nebudú mať, tak proste nepôjdu, tak jak to bolo Minivel z Vanďuk. A počká sa do 3-ročnej sezóny, ja by bol radšej, aby behali, ale ak nie, tak nič sa nedeje a určite sú to kone na budúci rok do vysokých kategórií. Záverečná otázka, spýtam sa na vaše veľké bývalé hviezdy, na Robinsona a na Juku, ako sa majú tieto kone, kde sú momentálne? Robinson, Crusoe a Juka sa nachádzajú v Pezinku pána Strniska, v centrále Robinson je plemeník, pripúšťal Juku a ešte nejaké kobylky, myslím, majú sa dobre, dúfam, že zostane žrebná tá Juka a že budeme mať nejakého potomka po nej. Keď klznem do trička, som miestna jednička, stratím sa v uličkách, tak čakaj malička, vyfľoša mamička, nech sa mi nelíška, svetie mi kombička, na lásku nevyčkám. Predčasne dospelý, vždy svoje docielim, nezomriem v posteli, na to som prismelý, naši ma nechceli. Aj tak som veselý, mne nikto nevelí, som priateľ nedelí. Vždy ísť vlastnou cestičkou. Tento, čo prichádza? To je Oro Blanco, majetku stajňa Patrik pána Šedivého, takisto v Nemecku na jeseň na prvej dražbe Baden-Baden je kúpený. Je to kôň po Jukebox Dury, taký začínajúci žrebec, veľmi kvalitný. Mal by to byť podľa pôvodu kôň vytrvalý, aj keď rámec tomu úplne nasvedčuje, ale tak nevždy to musí byť pravidlo, že mal by byť vytrvalý. No. Kôň kupovaný do derby, samozrejme. Hovorili, že mám recept vyhrať derby so šimlami, tak aj pretože aby som vyhral teda to už konečne to slovenské derby, tak mi pán majiteľ kúpil šimla po stane. Takže to bude to 5. meno na tom vašom tetovaní? Tak dúfam, že áno. Dúfam, že áno. Prišli noví, tak prišiel k nám Fantastic Laci, 3-ročný žrebec od doktora Olehlu a takisto kôň Oriental Sky, ktorý bol jak 3-ročný veľmi úspešný, bol druhý v českom derby, 4. ve slovenskom derby, vyhral som s ním 5. krát slovenský Saint-Leger po sebe. Aj ten prišiel k nám do tréningu. Máme nového Cesarona, takého prevádzkového koníka, ten prišiel nedávno k nám do stáje. Takže mám teraz v Opatire 15 koní. Tak toto je asi perla vašej stajne. Čo ešte sa k nej dá povedať v 5 rokoch? Tak určite som rád naozaj, že je v mojej stajni, pretože minulý rok mala veľmi dobré výsledky, patrila, aj teda bola ocenená za najlepší staršiu kobylu na Slovensku.
naozaj to si myslím, že moc kvalitná kobila. Aj keď došla ku mne, tak bola strašne zle v psychickom stave. Boli strašne aj so sestrou, s tou Dancing Melody, veľmi, veľmi nervózne. Aj to jej ubíralo na výkone, pretože plýtvala energiou ešte pred dostihom. Dneska jej naozaj spravila tá kobila veľký pokrok. Dneska už sa s ňou vieme úplne bez problémov dohodnúť. Táto fešanda je Rajči Šimon, pán majiteľ. Tak ako ste dneska spokojní s ňou? No spokojný, mimoriadne spokojný, lebo tento rok sa veľmi darí, takže uvidíme, čo zajtra. Chystáte sa na výlet do Topolčianok, minulé to vyšlo víťazne, bude to tak aj tentokrát? No uvidíme, lebo trošku väčšia konkurencia, nesie viac kilo, ale zasa ona je dobrá, takže uvidíme. Zvyknete takto tráviť víkendy tuto u Jaralinka? No keď sa mi podarí, tak každú sobotu prídem. Vy máte aktuálne, myslím, 3 kone ste spomínali. Je to definitívny počet, alebo ešte navýšite? No dúfam, že definitívny už teraz na nejaký čas, lebo je to trošku, nie je to úplne jednoduché uživiť tie 3 kone, ale zasa keď sa sem tam podarí niečo vyhrať, tak je to zasa o kúsok veselšie. To je Tibaut trojročná, majiteľ Ekol Skalica, pán Bajnovič. Zajtra má dostihový krst v Topolčiankach. Prvýkrát beha. Ona bola v tréningu u pána inžiniera Luky. Došla troška zranená, mala krývala. Robili sme jej vyšetrenia v Brne na klinike. Nepotvrdilo sa nič vážne. Ale dneska už je v poriadku, tak som sám naozaj zvedavý na to, že ako zajtra. Dúfam, že nebude moc tvrdá dá v Topolčiankach, pretože kobila miluje troška takú hĺbšiu dráhu. Hovorili ste, že je to polosestra Lei Percy. Farbou sa nepodobá, ona bola ryška, toto je hneďka. Tá výkonnosť, myslíte si, že môže byť podobná? Tak dúfam, že áno. Samozrejme, že Lei Percy v jej veku už mala ďaleko veľmi veľké úspechy, jak trojročná. Zdenko Šmida, dneska posledná rýchla práca s Portorikosom. No tak mne sa dneska docela ľúbil, tak uvidíme, jak sa bude vyvíjať dostih. No on je trošku taký darebák, niekedy sa mu chce, niekedy nechce. Uvidíme dištančne a tridovo, jak to zvládne. No. Tak ja som sám na to zvedavý, ale určite to není zlý koník. Možno ste zaregistrovali, na našej stránke sme spustili anketu, kto bude skôr v cieli, či teda Jarolínek alebo Zdeno Šmida, takže váš tip? Zdeno Šmida. Tak sa spýtajú pani manželky? Ja neviem. Nech je manžel. Aha, tak ja prejem aj Jarovi, určite Jaro preje aj mne, proste nech sme zdraví, ono to dojde samo. Škoda je jedna, no, že nemáme ďalší talenty. Naposledy bol nejaký Michal Labík a dlho nič a není taká škola asi, aby sa tým mladým venovali. Mladí už nechodia ani takto po maštalách, takže je to veľká kríza s tým bude do budúcna, určite bude zlé s tým. To vidím, že nebudeme mať za chvíľku kto jazdiť, takže mal by sa niekto na tým namyslieť. Takže do jazdeckého dôchodku ani omylom ešte nemôžete namieriť? No, tak nemôžem, no, ale máme splácania, máme povinnosti aj doma, aj Jara, aj ja, však určite každý niečo spláca, potrebujem peniaze, tak také by som už radšej niekedy robil niečo iné, ale říkam, ja vás mám výhodu oproti druhým, že nemusím zase napríklad chudnúť, tak sa netrápim sa, zranení som nejaké nemal vážne, takže zakiaľ to ide, tak prečo by som mal končiť, no uvidíme, ako to pôjde ďalej a proste na Slovensku je to veľká bída, či to je s trénerom a s majiteľom a so všetkým. No, furt sa pracuje, dneska tí ľudia pracujú od pondelka do nedele a tiež to nemajú tak zaplatené, tak mladí idú radšej von. Tak je to ťažké, no. Tak uvidíme, jak to bude do budúcna. Zdeno Šmida alebo Jarolínek, váš tip? Určite Šmida.